V tomto pokuse sa pozrieme na to, ako veľmi dokáže čistá voda zatieniť rádiofrekvenčné žiarenie. Otestujeme to ponorením meracieho prístroja do vody tak, že okolo prístroja bude z každej strany 5 cm vody. Nachádzame sa v lokalite s vyššou expozíciou, neďaleko základňovej stanice mobilnej siete, aby sme dobre videli efekt útlmu, ktorý budeme môcť pozorovať pri postupnom prilievaní vody.